Takto to dnes vyzerá na včelnici. Na rozpaľovanie dymáku teda používam takéto podložky alebo preložky od vajec. Objednal som si prískoricu z kadidla, alebo teda mírhy. A to pridávam vždycky takto 3 do dymáku, potom to pekne vonia, dokonca to aj dezinfikuje priestor, v ktorom to teda je, v ktorom sa teda dymí, alebo teda my do úla, keď to zadymíme, tak vlastne tým aj dezinfikujeme trošku a pekne to vonia, takže len taký nápad, alebo teda podnet, na čo to využívam. Mám tu takéto niečo, som si objednal na odchov matiek, takýto malý úlik, alebo takú malú bedničku, kde vlastne sú takéto maličké rámky, na ktoré teda pridáme buď medzistenu, alebo už vystavanú medzistenu, alebo teda vystavanú sú už aj so zásobami, alebo teda s vajíčkami, larvami. Môžeme tam pridať aj matečník, takže skúsim odchov matiek. Využíva sa to teda na odchov matiek. Tu máme 2 také krásne matečníky, tak ich skúsim nejak normálne vylúpnuť a dať ich vlastne na do tohto malého úla. Potom ukážem, ako sa mi to podarilo. Takže matečník mám vylúpnutý z rámika. Teraz to skúsime dať teda na ten maličký rámik. Takže krabičku som naplnil. Vidíte, že tu už nám stávajú aj stavbu na divoko. Ale podstatné je, že na jednom, tu na to je vidieť, na jeden rámik som dal takto vystavanú súž alebo vystavanú stavbu, vystavané dielo s vajíčkami. Ďalej tady je matečník a tady je vlastne tiež stavba s medom. Je tam zhruba 3 až 4 hrsti včiel, tak uvidíme, ako sa im bude dariť, či vychovajú matku. To vyzerá spredu pekne, môžu vylietávať. Nechám si ich takto pri včelách, na včelostovách a uvidíme. Ja som skúšal so žihlavou, kde som sa dočítal, rozprávali aj na internete, že by mala byť dobrá proti klieštikovi, že má spolu v sebe esenciu, ktorá ho odpudzuje, tak uvidíme.